Ľudia ho poznajú z novinových fotografií či zo záberov v televíznych správach, na ktorých sa tváril vážne. Ja som ho poznala úplne iného. Takto si ho pamätám ja. Taký to bol v skutočnosti. My sme sa stále smiali, uťahovali sme si z každého a zo všetkého. Moja stará mama na neho hneď prepísala urbár. Snažila som sa jej to vyhovoriť, však je to úplne cudzí človek. Ale stará mama trvala na svojom. Ona ho milovala. Častejšie bol v práci ako doma a boli aj obdobia, keď jeho šéfovanie v policajných protimafiánskych zložkách nepríjemne zasahovalo do života rodiny. Napätie sme cítili hlavne v rokoch, keď zaťato šiel po vtedy ešte stále obávanom Mikulášovi Černákovi. Pre prípad, že by do auta niekto nastražil výbušninu, štartoval zásadne skôr, ako sme doň nastúpili s deťmi. Mňa učil, kam si mám sadnúť vo verejných priestoroch tak, aby som mala v každej chvíli prehľad o okolitej situácii. Naučil ma aj strieľať. Môj posledný deň s manželom, 29.12.2020, deň pred jeho smrťou, kedy mi dovolili ísť k jeho lôžku, som ešte netušila, že to bude ten najhorší a zároveň posledný deň s ním. Kým ja som mala za chrbtom Mikulcové komando pri posteli môjho muža v nepriestrelných vestách a so samopalmi v ruke, pán minister vnútra Roman Mikulec sa zabával na chate v Martine na Martinských holiach. A tak sa pýtam sama seba, to naozaj chcem tak veľa, aby niekto tak kompetentný, ako je minister vnútra Mikulec v demokratickej krajine, ktorý zabezpečuje bezpečnosť a poriadok v nej, mu bolo naozaj za ťažko vyvesiť čiernu vlajku nad budovou ministerstva vnútra a vzdať mu tak úctu na počesť jeho pamiatke. Počas hygieny môjho manžela ma sestričky poslali na chodbu, kde som si vypočul rozhovor kukláčov, že som bratislavská pipka, na čo som ich upozornila, že som starou mamou, mám deti a nie som ani z Bratislavy. Pri svojom mužovi som sedela až do rána. Na prevoz manžela do nemocnice v Martine som potrebovala súhlas generálneho prokurátora Maroša Žilinku, hoci primár robil všetko, čo mohol, aby mi pomohol. Žilinka ma odkázal na dozorujúceho prokurátora v Pezinku. Nezabralo to a manželov stav sa medzi tým zhoršil. Po ďalších hodinách, strávených non-stop pri lôžku, som sa odišla 30. decembra osprchovať ku svokre. Minútu pred 16. mi volali z prešovskej väznice, že manžel zomrel. O tragédii som sa dozvedela od šéfa basy. Za manželom ma v prešovskej nemocnici sprvu pustili na 10 minút. Bol v hroznom stave, zúbožený, nebol 6 týždňov ostrihaný, mal ohryzené nechty na rukách a nohách. On to nezvykol robiť a mal neprirodzene nafúknuté brucho. Keď bol Milan v Prešove, napísala som mu niekoľko listov. Pridala som do nich aj verše našej zamilovanej autorky Haľamovej. Tieto listy sa k Milanovi nikdy nedostali. Svojho manžela poznám, nikdy by sa k bitke nepriznal. Počas svojho života sa pobil už mnohokrát, vždy sa však držal zásady nikdy nezačať, ale ubrániť sa. Bol športovec s urastenou postavou a znalosťami bojových umení. Nebol už však v takej kondícii ako pred rokmi, a už nebol ani ten istý mladík, takže ak sa na neho vrhli štyria s obuškami a kondičkou, nemal šancu. Napriek tomu viem, že jeho povaha a situácia, v ktorej bol, mu nedovolila sa priznať. Poprvé, ublíženie verejnému činiteľovi by mu len uškodilo a podruhé, vedel, že tam vo vnútri je iný svet. Pravdepodobne by sa pobil opäť,
medializované informácie o potknutí sa o papuču a zranení oka presne vystihujú, čo by Milan povedal, aby bitku nepriznal. Ja som ho však videla na smrteľnej posteli. Nesmela som ho odkryť, lebo inak sa mi jeho pozuby ozbrojení ochrankári zo zväzu justičnej stráže vyhrážali, že mi viac nedovolia, aby som pri ňom bola. Prečo sa asi tak báli, aby som videla jeho telo? Jediné, čo som videla, bola jeho hlava a krk. Ten bol mimochodom úplne čistý, bez šrámov, po údajnom obesení. Čakáme na výsledky bitvy. Dúfam, že ich dostaneme skôr ako médiá.